Chceš ženu normálnu, alebo nechceš? Ešte sa ťa opýtam naposledy. No. Ale žena tebe. A chceš mi nejakú. No, či 20 to bolo tak. Ja nepotrebujem peniaze, ja budem rád, keď si budeš mieť. A bež do piča. Teda ti tam Mne stačí, keď mi kúpiš čokoládu. A chceš, aby ti dal inzerát teda, alebo ne? Ale ne, ja chcem piču hned. A dám mi 100 euro a 200 euro dám. Ale tady nejde o peníze. A tam bež do piča. Tady ide o to, aby si tú Ja ženu... chcem jebať! Ja chcem piču! Tady ide o to, aby si tú piču miel tady v baráku, doma. Tady nejde o to, že ju s prepáčením ponzíš, A pojebať aj vyrobať. Pogundzuje. A piču ležať, pogundzať. No.